Ahojte, takže ja som Martin, pochádzam z Banskej Bystrice, zo Slovenska, zo stredu Európy. V mojom živote sa udiali nejaké zmeny za posledné roky. Predtým som mal 107 kg, bol som neustále chorý, fajčil som 30 cigaret denne a užíval som obrovské množstvo liekov. A jedného dňa som si povedal, že všetky tieto veci zmením, pretože som sa naozaj necítil vo svojom živote úplne v poriadku, úplne dobre. A v roku 2013 som urobil rozhodnutie na základe určitých informácií, že zmením od základu svoj život. A prišli ku mne informácie z rôznych kútov sveta, z rôznych kútov Európy, že možno práve jedlo mi spôsobuje moje zdravotné problémy a všetky moje komplikácie. Tak som začal o tom jednoducho uvažovať. A postupom času som zistil, že na základe svojich vlastných skúseností, ktoré žijem momentálne, tak som zistil, že jedlo nie je úplne nevyhnutné k životu a že ho netreba príjmať každý deň na to, aby bol človek zdravý, aby bol výkonný, aby mal veľa energie. A v súčasnosti príjmam stravu alebo jedlo viac kvôli chuti ako kvôli živinám, pretože som presvedčený, že vzhľadom na kvalitu súčasného jedla, ktoré je dostupné bežne v obchodoch, myslím si, že v tom jedle veľa živín už nezostalo a že je tam podstatne viac toxických látok pre človeka ako tých látok, ktoré by nás mali vyživovať. A jednoducho čím ďalej som skúmal ten celý proces toho prechodu alebo zdania sa závislosti od potravy, tak tým viac som nejakým spôsobom cítil a vnímal a chápal, že jedlo nám viac energie berie, ako nám dáva. A momentálne prijímam 2 až 3 jedlá týždenne a popri tom všetkom som schopný podnikať, som schopný športovať. Trénujem jeden z najextrémnejších športov na svete, alebo jeden z najtvrdších športov na svete, CrossFit. A behávam jeden z najextrémnejších pretekov bežeckých na svete, ktoré sa volajú Spartan Race. To všetko dokážem absolútne s minimálnym príjmom potravy, s minimálnym kalorickým príjmom a dokonca nepotrebujem na to vypiť 2 až 3 litre vody denne, ako nám radia odborníci na zdravú výživu, pretože som sa naučil viac počúvať svoje vlastné telo, ako počúvať druhých ľudí, ktorí radia rôzne finty a rôzne spôsoby, ako byť zdravší, ale myslím si, že v globále to absolútne nefunguje a som presvedčený o tom, že všetko je to viac menej len otázka určitého marketingu. Práve hľadám v prvom rade sebapoznanie a samozrejme myslím si, že je to prejav absolútnej slobody, pretože keď je človek závislý na čomkoľvek, vrátane jedla a jeho myšlienky nutne dennodenne smerujú nejakým smerom a to je úplne jedno, či je to k drogám, k alkoholu alebo práve k jedlu, tak každý takýto človek podľa môjho názoru stráca slobodu. Samozrejme je to len môj názor, ale ja som v pozícii, že sa dokážem dneska už na to pozrieť z obidvoch strán. To znamená aj z jednej strany, keď som jedol mnohokrát denne a aj z tejto druhej strany, keď dokážem absolútne bez problémov kontrolovať svoje myšlienky na jedlo, pretože viem, že ho nepotrebujem. Samozrejme, áno. Perfekt. Okay. Predtým som mal nadváhu, mal som 107 kg, mal som problémy so srdcom, mal som problémy s vysokým krvným tlakom, mal som mnohé ďalšie iné problémy zdravotného charakteru a hlavná tá zmena, môžem povedať, že teda nastala zdravotná, pretože dneska už neberiem
žiadne lieky, ktoré som brával predtým a dokonca ktoré som brával na základe toho, že mi lekári povedali, že ich budem musieť užívať celý život. Myslím si, že som vo vynikajúcej kondícii, jednak fyzickej, jednak mentálnej. A to sú asi také hlavné zmeny. Absolútne. V prvom rade som prestal hodnotiť druhých ľudí, prestal som posudzovať a prestal som odsudzovať druhých ľudí, pretože si myslím, že mi nikto toto právo nedal a jednoducho nemám morálne právo na to. A to mi prinieslo ďalší kusisko slobody, pretože nie som otrokom myšlienok, nie som otrokom negatívnych myšlienok. A to, že robia druhí ľudia v spoločnosti niečo iné, ako robím ja, buď jedia mäso, alebo pijú alkohol, alebo fajčia cigarety, v zásade myslím si, že ja nemám právo to hodnotiť. Podľa mňa to nie je ani dobré, ani zlé. Je to v podstate také, aké pocity tomu priradia práve tí ľudia. A keď sú tí ľudia s tým úplne OK, tak tým pádom som aj ja s tým OK. Úplne normálne, myslím si, že tak ako predtým, ale samozrejme, keď sa človek cíti lepšie zdravotne, lepšie kondične, tak sa to nutne musí premietnúť do absolútne všetkých oblastí života. Samozrejme, že je dôležitá pre mňa budúcnosť. Čo sa týka mňa osobne, nemyslím si, že by som niekedy prestal jesť úplne, aj keď si myslím, že je to možné, že fyzicky to možné je. A myslím si, že je to už len otázka možno niekoľkých rokov, možno 10, možno 15, kedy to povedzme bude úplne zoficializované a nebude to vyvolávať kontroverzie. A čo sa týka mojej ostatnej budúcnosti, tak samozrejme stále na sebe pracujem a myslím si, že my ľudia máme o mnoho väčšie schopnosti, ako si väčšina z nás myslí. A tieto schopnosti práve v budúcnosti chcem sebe nájsť. Chýba ti niečo z tvojho predchádzajúceho života, predtým, aký si bol? Chýba ti niečo z toho? Absolútne nič. Aké pocity práve teraz zažívaš? Bolesť, radosť, závisť, žiarlivosť? Momentálne? Šťastie, pretože môžem povedať, že tak nádhernú krajinu som ešte v živote nevidel. A tak silnú atmosféru z prírody som ešte pravdepodobne nikdy necítil, takže cítim sa absolútne happy. Ako sa ostatní pozerajú na teba? Dneska s odstupom času už je to, myslím si, že celkom v pohode. Začiatky boli samozrejme ťažké a veľa ľudí mal tendenciu ma odsudzovať, hoci neviem za čo, pretože ja som v podstate nikoho nepresvedčal o svojej filozofii, nikoho som na nič nenahováral a dokonca som ľuďom nechcel dávať ani žiadne odporúčania, pretože si myslím, že človek, ktorý nie je mentálne pripravený na takúto cestu, tak si môže zdravotne ublížiť. Aj napriek tomu, že v podstate som bol, dá sa povedať, v nejakej takej defenzíve, tak tie začiatky boli pomerne ťažké. Ale myslím, že dneska okolie, ktoré ma pozná a ľudia, ktorí povedzme čítali aj moju knihu Život bez jedla, tak vedia, že je to len otázka určitého typu poznania a že každý na tomto svete môžeme mať rôzne typy poznaní a ktoré proste jednoducho netreba odsudzovať, pretože akékoľvek poznanie, ktoré je odsúdené, tak myslím si, že je to obrovská chyba pre ľudstvo. Ty chcel ešte skázať, aby bol v tomto dokumente, alebo bez toho dokument ešte niečo, čokoľvek, čo by si chcel ešte dodať. Čo by som chcel dodať? Chcel by som dodať, aby ľudia začali pracovať s otvorenou mysľou, prestali veriť informáciám, ktoré sú im tendenčne podsúvané a namiesto počúvania zmanipulovaných informácií
by mali ľudia počúvať skôr svoje vnútro, pretože naše vnútro nám nikdy neposkytne informáciu, ktorá by nám ublížila, na rozdiel informácií, ktoré prichádzajú zvonka. To je môj odkaz, taký posledný. Okay. A máš niečo, nejaké hesla, ktoré si vždycky chcel povedať najviac ľuďom? Ľuďom, jasne, mám. Okay. Ľudia, prosím vás, žite svoje sny, túžby a predstavy o svojom živote. To bez ohľadu na to, čo o tom povie vaše okolie, pretože keď budeme starí, budeme mať 80 alebo 90 rokov, zistíme, že sme celý život prežili podľa predstav druhých ľudí, čo väčšina ľudí robí, tak nám to bude pravdepodobne ľúto. Lenže dnes to môžeme zmeniť, keď sme na vrchole svojich síl a keď budeme už starí a tí ľudia už možno, čo nás súdili, ani nebudú žiť, tak už to nikdy nebudeme môcť zmeniť. Takže môj hlavný odkaz je, ľudia, žite svoje sny teraz, kým sa dá. Ďakujem.